televízia joj. Ak by mu herectvo prestalo vynášať, vynájde sa. Sveťo Malachovský je multitalentovaný. Športoval, kreslí a dokonca výborne spieva. Možno ste to netušili, ale talentovaný herec vie kresliť. Vždycky som rád kreslil. A to sú také komiksové kresby. A teraz som mal vlastne čas sa k tomu vrátiť. Tak to som si povedal, že dobre, jeden obrázok denne a naozaj vzniklo veľmi veľa. A jeho výška by mu určite pomohla venovať sa krásnemu športu. Keď som išiel na konzervatóriu, tak bolo vlastne v hre, bolo ešte gymnázium obľúbeného basketbalového gymnázium. Ja som robil basketbal, tak som si rozmýšľal, že tak možno by som tam niekde skončil. Ako tréner, alebo... Tým športom prečo si sekol? Tam bola jasná voľba, že tak či na konzervu a umelecký smer, alebo šport. Ťažko sa to dalo sklobiť spolu. Tak potom vyhrala konzerva, išiel som na konzervatóriu. A dobre, nie? Áno, určite. Aj keď teda ja som nevyštudoval herectvo, ja som operný spevák, ale ten dotyk s herectvom bol stále, takže... Cez okno sa môžeme týkať, cez okno sa môžeme stýkať, cez okno vyletí týkať, cez okno zastreným dýkať. Aj keď táto ukážka nebola zo súdka operného, je to zaujímavý projekt. Čo poviete? Mám suseda, ktorý je klaverista, takže s ním som začal projekt, ktorý sme si dávno sľubovali. Začal prehrávať Jarové Filipové veci a do takého iného šatu ich dávame a to ma baví. Cez okno mi môžeš vieš čo. Erika Barkolová, televízia Joj. Vraj ich syn nikdy nebude na sociálnych sieťach. Omyl. Jasmína a Rytmus ukázali zrejme viac, ako chceli. Sledujte web topstar.com.